Nezamestnanosť je často skloňovaným atribútom dnešnej doby. Oravský deň kariéry sa však zameral na boj proti tomuto sociálnemu problému. Občianske združenie Viac v spolupráci s Úradom práce, sociálnych vecí a rodiny z Námestova zorganizovali prvý ročník podujatia pod názvom Oravský deň kariéry. Zmyslom toho celého je spojiť zamestnávateľov a nezamestnaných, dať im takú možnosť kontaktu. Je to vlastne jedinečná možnosť pre zamestnaných zistiť, čo zamestnávateľ na pohovore od nich požaduje. Je to veľmi dobrá akcia, pretože tieto firmy, ktoré mali záujem sa zúčastnili, prezentujú sa a majú možnosť tak týmto spôsobom si robiť reklamu pre svoju firmu a je to veľmi dobrá akcia aj pre uchádzačov o zamestnanie, širokú verejnosť a študentov. Nezamestnanosť nás prevádza na každom kroku. Netýka sa však len ekonomicky vyčísliteľných strát, ale spôsobuje aj množstvo negatívnych sociálnych dôsledkov v podobe poklesu životnej úrovne nezamestnaného a jeho rodiny. Oravský deň kariéry svojim programom napomáhal nezamestnaným aj k lepšej orientácii sa na trhu práce, ako aj k efektívnemu využitiu nástrojov a schopností, ktoré pomáhajú pri samotnom hľadaní zamestnania. Sme pripravili veľmi zaujímavý program, kde okrem prezentácie firiem a rôznych vystavovateľov sú pripravené workshopy, ktoré sú zamerané na tvorbu motivačných listov, na vystupovanie pri pracovných pohovoroch. Zároveň je tu workshop, ktorý je zameraný nielen na to, ako vystupovať na začiatku, keď si hľadáme zamestnanie, ale ako si ho udržať počas toho, ako už pôsobím v práci. Ďalej sú tu veľmi zaujímavé informácie ohľadom Európskej dobrovoľníckej služby, ktorá... To podujatie veľmi páči a prekvapila ma veľká účasť a nielen študentov, ale aj dospelých ľudí, ktorí si nevedia nájsť zamestnanie. Takže túto akciu, toto podujatie hodnotí veľmi pozitívne. A ja si myslím, že takéto podujatia sú veľmi dobré, vzhľadom na to, že väčšina mladých ľudí nevie, ako sa začleniť do roboty a nájsť si tú prácu, pretože v dnešnej dobe je nájsť si prácu naozaj ťažké a je dobré, keď sa organizujú takéto podujatia. Podľa mňa má toto podujatie zmysel, hlavne je to dobré pre študentov, ktorí ešte nevedia, kam pôjdu a ak pôjdu na vysokú, či môžu ísť do zahraničia. Z Trstenej pre televíziu Oravia Monika Huráková.